ľudia, pecka. Čakali sme, že výprava bude šalená, lebo ryba šlápe, ale taký začiatok sme si teda nepredstavovali. O pol siedmej som vyviezol obidva prúty, o pol deviatej mi pípla Scarletka. A pozri čo. Čo tam počujem, dajaký rachot. Scarletta si pripisuje ďalšiu cenu rybu zo šírávky. Bomba. Bomba ryba. Yes. Dnes je... Čo je dnes za deň? Utorok. Do nedele máme dosť času na to, že by sme sa tu dostali na niekoľko takýchto krásnych kusov. Pecka. Má byť zima celý týždeň, takže veríme, že rybka bude spoľahlivo šlapať ďalej, no a že dačo nabušíme. Kde máme nádherné do obede. Prišla mi ryba na kryla. Od rana som urobil už 4 zábery. Prvé dve ryby boli také, že som ich púšťal, dokonca 5 záberov. 3 ryby som púšťal pri čelne. A teraz mi prišla jedna a kým sme ju stihli zdokumentovať, rozbehol sa mi zase kryler, ten istý prútik. A doviezol som druhú. Tú druhú som nechal sachu, kým toto tu zdokumentujeme. Takže. Nádherná zlatá farba. Brúško plné. Krásna ryba. Stará jazva. To vyčistíme a pôjde plávať. A prinesiem vám tú bombu, čo sme priviezli teraz pred chvíľočkou. Pecka, ryby nádherné. Nabíhajú na krvné miesto. Pravidelnosťou zabery chodia z toho fleku. Pecka, a to je dneska streda, takže vlastne prvý deň, ktorý chytáme od rána. Do nedele času dosť. No. A máme tu tú druhú krásku. Tesne pred obedom sa rozjel. Včera večer to bolo tesne pod 15. Ale teraz pred obedom sme 15 kilovú hranicu pokorili. Nádherná farba. Brutálna ryba, silná. Stavbu mi pripomína Tysona. On bol tiež taký dlhan, silný, svalnatá ryba. Proste pecka. Bomba. Nádhera. Veľkú radosť mám. Máme stredu, tesne po obede. Kryl nám dáva ryby od rána. Uvidíme čo do večera. Momentálne zimne chytám, lebo sa chceme nájsť a pôjdem tu zase vyviesť, fúka vietor brutálny, ale keď taká bude celá výprava, jedna krása.
štvrtok, začíname fantasticky. Od rána je to môj štvrtý kapor, celkovo piatý. Slavo mal tiež jednu krásnu rybu. A Kriller si pripisuje ďalšiu rybu na zoznam z tých, po ktorých ideme. Brúška majú plné, nádherná zdolávačka. Pozrite tie farby, to je jedna krása. Čumíme, že začiatkom septembra proste majú tie ryby takto jesenné farby. Všetko taký zlaťací, nádherný. Pecká ryba, tlama, šupa, pecká ryba. Yes. Kriller mi dochádza, takže krmím úsporným režimom, ale verím, že mi vydrží. Že nejak ho do nedele dochytám. Varíme si obed už na štvrtý krát. Teraz sme sa vrátili s dvoma prútmi, teda mali sme zabery na obidvoch naraz. No, to tu sa varí a tu to pípa. Super. Poslednej náročnej výprave, ktorú sme absolvovali na Zalužiciach, sme sa posledného augusta vybrali znova na Širavu s tým, že prvého je štátny sviatok a chytáme so Slavčom. Ešte Luky za nami chodí večer, keď teda chodí, bol za nami. V útorok s nami došiel, respektíve došiel v útorok večer, my sme tu boli niekedy okolo tesne po obede. Ja som od večera chytal, hneď mi prišla krásna ryba. Slavo začal chytať až v stredu v noci, ja neviem, okolo 11. vyvážal svoje prúty až. Dnes je piatok, v stredu po obede sme nechytali veľmi, teda Slavo nechytal ešte a ja som nechytal už, lebo sa rozfúkal taký vietor, boli brutálne vlny a ťažko sa tam jazdilo, alebo sa nejazdilo. Prvú rybu som ešte zdolal, už som to tam nepoložil, lebo som sa chcel najesť, mali takú kadenciu záberov, že hrúza. Druhú rybu som už len stiahol z brehu na Scarletu, ale to bol taký šupík, zhruba 6 kg. No a nechytali sme do večera, potom ja som vyviezol okolo 8 večer, Slavo, vrajem okolo 11. Potom mal tesne po polnoci rybku cez 10. No a včera to bol taký brutál deň, ja som chcel toto video natočiť už včera, že ako zhodnotenie prvých dvoch dní, ale my sme nemali čas jesť, kávu vypiť, telefonovanie ani vôbec, keď mi zvonil telefon, proste smola. Zastavili sme sa večer okolo o 6:00, sme to prekopali, že to tak ďalej nejde, proste my sme varili sme si na raňajky parky a na 5 krát sme ich zohrievali a jedli sme ich vlastne jak obed o pol jednej. To bola taká kadencia záberov, že sme mali, ja chytám Kríla, lebo ten sa minule osvedčil. Aj teraz mi prakticky dal rozmýšľam, doteraz máme spravených 5 ryb cez 10 kg. Z toho ja mám 4 a obe tie okolo 15 boli na Kríla. A rozmýšľam, že ktorá čo, jednu som mal na Scarlet a 3 ryby som mal na Kríla. Takže aj minule ten krasavec, čo na záver výpravy prišiel, bol na Kríla. Takže Kríl bol jasná voľba, no a Scarleta na druhom prúte, aj keď rozmýšľam, že čo s tou Scarletou, lebo zabery mi robí, ale Kríler ide podstatne lepšie, tak špekulujem, že čo dám na druhý prúd, ale Krílera meniť nebudem. Každopádne včera sme mali takú kadenciu záberov, bolo jedno, či Kríl, či Scarlet, proste mali sme vyvezené obidva pruty, teda ja, Slavo svoje dva. Mal som záber na Kríla, idem na vodu, vrátim sa naspäť, na Scarlete záber.
tak som položil kríla, zobral som Scarlett, išli sme dvaja, sme chodili na vodu, lebo boli vlny také, že brutál, ešte ako zjazdiť sa to dá, ale pri zdolovačke predsa len lepšie je, keď ti takto pomôže. Tak sme chodili vo dvoch, no a vrátim sa zo Scarlett, ideme do biváku, bám, kríl, jazda. Bereme kríla, ideme na vodu, vrátime sa, Scarlett, záber. Do toho Slavo, záber. To sme mali 4 pruty. My sme jazdili celý deň, proste brutál. Takže sme to večer stopli, pomenili sme to tam. Celú noc sme nemali ani píp. Teda Slavo mal, ale on dal jeden prútik úplne na blízko. A skúsil zase stratégiu takú, že čo to spraví. Tak urobil 3 zábery, ale všetko od menšej ryby. Tak ráno to už odviezol, teraz je na vode práve. Išiel po rybu. Ja som urobil 2 zábery od rána, lebo som sa vrátil k tomu, čo bolo včera. Predsa len si vrajíme, že cez deň môžeme jazdiť, ale v noci, ako nemáme problém v noci vstať a ísť po rybu, ale nech tá ryba stojí za to, hej, proste, keby sme tak mali fungovať ešte celú noc, teraz by som tu asi nenatočil nič. Už večer proste oči ma škrabali, piesok v očiach, nevidel som, rozbitý na blato, proste spal som celú noc jak zabitý, ja som sa nezobudil ani na jeden pípanec Slavou. Až ráno, keď išiel na vodu, som počul, že motor, ale nič. No, ale teraz cez deň môžeme jazdiť, vietor sa ukľudnil, včera tý kokos tak fúkalo, dneska nadhera, nič, skoro bez vetrie, takže kľudne sa vozíme. No, tak som sa vrátil k tomu aj Slavo, čo sme chytali včera, teda spôsob, akým sme chytali, no už som mal 2 zábery, ale obidve na prázdno, na moje prekvapenie. Obidve montáže som mal stiahnuté do strany, ale rybu som tam nemal. No tak uvidíme, že dokedy bude teraz pokoj. Veľmi nekrmím, lebo evidentne ryba sa tu motá, keď sme zapli sonar, koláče tam sú, takže rybka tu je. Cítiť, že začína jeseň. Mali sme plán, ale teraz už som trošku skeptický. Pred výpravou sme si povedali, že chceme spraviť 20 ryb cez 10 kg. Ale dneska je piatok, dneska ešte nemáme žiadnu cez 10. A vyšlo nám to tak, že každý z nás musí urobiť 2 ryby denne cez 10. Až do včera to fungovalo, ale už teraz nie. Takže uvidíme, že čo priniesie dnešný deň. Napriek tomu, že je bez vetrie, tak zabery sú. A je 11:30. Ja neviem, kedy sa to stalo, však sme o 7:00 začali sa tu chýbať voziť. Už sme sa najedli, vypili sme kávu. Teraz Slavo hovorí, že 11:30, nemyslíš vážne? No, takže uvidíme, čo priniesie dnešný deň. A momentálne som nastavený tak, že keď urobíme 10 ryb cez 10, tak budem fakt spokojný. Pričom nemáme tam také ryby, že 10, že proste len tak lízla hranicu, ale všetko ryby cez, no, Slavo mal 10,80, ale ináč ryby okolo od 12 do vyše 15 kg, takže super. Sme radi, veríme, že ešte dačo nám popípa zaujímavé a že vám to budeme môcť ukázať. Tesne pred druhou sa mi rozbehol kríler a máme tu 6. rybu z kategórie cez 10. Krásny, nažratý, bruchatý šúpik. Pecka. Yes. Vedľa chlapci sa trápia s boleniami. My našťastie sme bolenia nemali, za to máme také nádherné šupináče. Bomba. Mal som 2 malých lístcov na jednom, na druhom prúte. A teraz toto tu. Bomba. Veľká radosť. Do 20-ky ďaleko, do 10-ky bližšie. Veríme, že sa nám to podarí dotiahnuť. Výprava je za nami. Napokon sa nám podarilo urobiť v úvodzovkách len 7 rýb cez 10 kg. Takže nebola to polovica, ako som to prehodnotil počas výpravy. O 2 ryby sme prišli, ktoré by nám pomohli do tejto štatistiky, ale žiaľ, to sa stáva. Máme ešte 2 prúty vo vode, už balíme veci postupne. Ale výprava bola perfektná, zažitok. Šalenstvo, počasie sme mali kadejaké, neby tých 2 dní, ktoré boli včera pred včerom, že nefúkalo nám, bolo, včera bolo brutálne teplo. Tak
ten výsledok by bol pravdepodobne iný, ale napriek tomu považujeme túto výpravu za úspešnú. A dohodli sme novú ďalšiu výpravu, ktorú absolvujeme počas Zemplínskeho kapra, takže to logicky nebude na Širáve. Vybehneme na týždeň a pevne verím, že vám prinesieme niekoľko pekných momentov. Zatiaľ sa pri vode držte a buďte dobrí. Spends his mornings alone, skimming through yesterday's news, hoping to find something.